Maťo je prvým ambasádorom Európskeho mesta športu. Som veľmi rád, že na mapu Európy pribudne ďalšie slovenské mapu Európy, Európsky miest športu pribudne ďalšie slovenské mesto po Košiciach, Banská Bystrica. Teraz prichádza čas, aby celá Európa videla a celý svet, že Banská Bystrica je naozaj európskym mestom športu, takže dovolte mi, aby som oficiálne odovzdal titul Európskeho mesta športu z 2016 Košíc Európskemu mestu športu 2017 v Banskej Bystrici. Gratulujem! Štartované večerný softý trojkrálový beh v Banskej Bystrici a opäť skvelá tisícka účastníkov. Softý trojkrálový večerný beh oslavuje 6. výročie, aj keď na začiatku to nebolo nočný beh. Začínali sme po obede a bol to vlastne pôvodne promobeh k Banskobystrickému maratónu, ale potom sa z toho vyvinul samostatný koncept. A v 6. ročníku sme privítali, myslím, okolo 900 pretekárov, ktorí sú stále ešte na trati. Medzi bežcami aj trojnásobný účastník olympiády Jožko Kucej. A je to tam Matúš Verbovský a za ním Peter Kováč. Že Tri krále je taká bodka za Vianocami symbolická. Ľudia ešte stále veria alebo sa snažia naplňať svoje novoročné predsavzatia. Takže využijeme to a dáme im možnosť, aby niečo robili pre seba, začali sa hýbať a vykročili správnou nohou na Troch kráľov o krok ďalej. Začiatok bol náročnejší, ale keď sme prvýkrát prebehli tadeto, tak tá energia z tých ľudí, čo išla, už trošku to človeka zohrialo a už to bolo oveľa lepšie a užíval som si to. Pre mňa to bol naozaj taký príjemný výkluz a bolo pre mňa oveľa krajšie stretnúť sa s tými ľuďmi, prehodiť zo pár slov, pozbudiť pána primátora, aby to nevzdal a prišiel až do cieľa. Zo začiatku super, potom mal trošku krízu, ale ten záver zase zabral, takže ja sa teším, že sme prišli spolu a tak symbolicky sme odštartovali Európske mesto športu.